čo robíš. Moja obľúbená skladba. Toto? Myslím, sa nedá počúvať. Toto sa nedá počúvať. Ja šoferujem, budeme počúvať to, čo ja chcem. V mojom aute, hej? Spokojná. Veľmi spokojná. Čo robíš? Rádio by mal obsluhovať spolujazdec. Ale prečo? Je to bezpečnejšie. Aha, dobré. Veď aj tak väčšinu času šoferuješ ty. OK. No, tak ale v mojom prípade toto pravidlo neplatí. Prečo? Ja som skúsený, že oveľa skúsený. Som skúsený šofér.